Pripadla mi tá česť, že môžem otvoriť 27. ročník halového futbalového turnaja, ktorý nesie názov tradičného pohár riaditeľa základnej školy na Bukovčana pri Bratislave. Tak veru Jozef Sliacký ako jeden zo zakladajúcich členov tohto turnaja sa opäť prihovoril jeho účastníkom, ale nie už ako organizátor. Túto funkciu už pred rokom prenechal mladšej generácii, konkrétne Michalovi Bukovičovi, ktorý sa spolu s ďalšími nadšencami ujal organizácie ďalších ročníkov. Máme to tento rok, v podstate by som povedal, že identické ako s minulým rokom. Prišla tam k jednej zmene, kde vracam turnaj, kde som bol pozvaný v novembri minulého roka na turnaj pizzerie Fragolino, tak som im v podstate vrátil turnaj a vymenil som ich za minuloročného náhradníka, ktorý bol tiež ako pozícii náhradníka sa dostal na turnaj, dievčatá z Lábu, čo boli. Takže vlastne tamto prišla tá zámena. Akých futbalistov teda sa toto mužstvo momentálne skladá? Sú to chlapci z Devinskej alebo sú aj mimo našej mestskej časti? Tak väčšinou sú to futbalisti, ktorí pochádzajú z Devinskej vsi, to sú moji starí dobrí kamaráti. Spolu sme aj hrávali za našich mužov v Devinskej, napríklad Miško Dabač, je tam Ferko Kuba, Igor Dufek, tiež sme spolu hrávali, čiže to chalani všetkých, ktorí sa poznáme, sme spolu zohratí, čiže máme veľkú šancu na víťazstvo, si myslím, a budeme bojovať. Ja som videl teda ten úvodný zápas s FC Pištom, ktorý je teda vlastne obhajca posledného prvenstva. Ten začiatok sa vám nevydaril, ale potom ste to nejak úspešne zvládli. Čím to bolo? No, ten začiatok bol ťažký, lebo podcenili sme asi super sa lepšie hýbal, ale potom sme si už našli na nich nejaký recept a dali sme im 2 rýchle góly, čo nás veľmi podporilo, a potom sme začali brániť a podarilo sa nám obrániť ten výsledok 2-1. Nakoniec sme veľmi radi a budeme takto hrať aj naďalej, aby sme vyhrali ten turnaj. Tak bolo to trošku o šťastí, no šance sme mali na to, aby sme to vyhrali, ale aj sme spravili také zbytočné chyby a vypomstilo si nám. Na konci sme ešte mali takú čistú šancu, čo sme mohli premeniť, možno aj 2. Nestalo sa tak, ale však vyhrali mladí, však to je dobre pre nich v podstate do budúcna. No, treba povedať, že toto mužstvo bolo podstatne mladšie, zrejme asi ako vaše. Keď sa na to pozerám, za tie roky už, čo sa vydávame, zrejme tie ročky nejdú nikomu naspäť, ale dopredu. Takže ako to vyzerá z vekového hľadiska s týmto tímom? Došlo aj k nejakému omladeniu, alebo teda je tam stále tá stará osvedčená partia? My nemáme tam v podstate žiadneho mladého chalana. V podstate stará osvedčená partia, dokonca jeden z nás dneska aj oslavuje 50-ku, takže okrúhlu. A v podstate sme okolo jeho veku a možno 2 chalani sú do 40 rokov, takže nemladíme, ale nehávame tú starú partiu stále pokope. Takže aj napriek tomu, že teda ste teda zrejme asi jedným z najstarších tímov, toho cieľa, toho finále minimálne sa nevzdávate, čo? Určite nie, ale určite, keď by sa to aj nepodarilo, tak v podstate si myslím, že štrngneme si s nejakým pohárikom a pôjdeme ďalej, nič sa nedeje. Tak to už znie v celku nádejne, ale podobné ciele mal aj minuloročný porazený finalista mužstvo doktorov, ktoré prišlo na turnaj s vynoveným názvom. Keď som sa pozeral na ten súpis tých mužstiev, tak zrazu pozerám, že doktori Mijava. Čo sa stalo? Doktori Bratislava nehrajú, alebo aspoň sa mi zdalo, že tie tváre mi boli povedome, neviem. Dneska je 27. ročník na mieste, v ktorom stojíme, turnaja, kde ľudia dávajú srdce a dušu, my chlapi v súbojoch, v zápolení športovom, a je to história, ktorá je na jednom mieste. A v profesiách, kde doktori súťažili ako muži, nie je dôležité tak možno ani miesto, ale to srdce, ktoré či je na Mijave, alebo či tu, ale tá súťaživosť aj z Mijavy prišla sem, aby to, na čom sme stáli doteraz, tak budeme stať ďalej. Medzi štandardných účastníkov sa počíta aj mužstvo Formule, Arabov, Zelenky či Elzy. Dlhoročný a jeden zo zakladajúcich členov tím FC Sliacký sa však zo zoznamu štartujúcich akosi potichu vytratil. Budem trochu osobný, všimol som si, namiesto FC Sliacký sa
objavil Buky tým. Zrejme to bude mať niečo spoločné s vašou osobou. Áno, dobre, vidíte, aj tam je tá zmena. Je to z toho dôvodu, že predtým sme hrávali pod hlavičkou FC Sliacky, lebo pán Sliacky ako prezident nášho klubu to aj organizoval, aj bol aktívne, v podstate sa zapájal aj do hry po jeho vlastne odchodu do dôchodku, takzvanom funkcionárskom. Na mňa apelovalo mužstvo, že by sme mohli teda aj zmeniť názov teda nášho tímu, tak vlastne padli tam návrhy, že nech to je vlastne po mojom mene, alebo po mojej prezývke, keďže to organizujem, tak pristúpili sme k tomuto, ale v podstate Jožko Sliacky má pre nás stále veľký význam a v štruktúrach tohto turnaja má veľké zásluhy. A nič sa nám nemení na pozíciách alebo vzťahu medzi nami a Jozefom Sliackým. Prišlo aj nejaké také hráckej obmene, alebo je to taká štandardná zostava, ktorá síce minulý rok moc neslávila, ale no... K zmenám zostave môjho mužstva určite prišlo, lebo žiaľ Bohu nemôžem hrať ja oproti minulým roku. Som zranený, takisto mám chorého hráča, ktorý stabilne chodí, Juraj Vilém. Vlasto Kolažík hrá so seba záprením. Pomohol som si 2 hráčmi mimo Devinskej Novej Vsi, vďaka tomu, že náš kader nie je až taký široký a keďže máme tých zranených hráčov, včetne mňa, tak som to musel riešiť takýmito novicami. Do budúceho ročníku, keď budeme všetci zdraví, ako sme stará zostava, tak tam bude mať prednosť tá štandardná zostava, ktorá chodevala po minulé roky. Aké ambície sú tohto nového, ale s novým menom, teda týmu FC Buky? Minulý rok to teda z FC Sliacky zrovna akurát pod touto hlavičkou nie 2-krát dobre vyšlo. Máte prvý zápas za sebou, v celku asi budete zrejme s tým zápasom spokojní, pretože Super bol dosť, by som povedal, nepríjemný. Zo začiatku teda. No vstup sa nám vydaril, áno, som rád, že za chalanov, že takto perfektne zamakali. Elza je jeden z každý ročných proste favoritov minimálne na štvorku prvú, to znamená, že nemal som nejaké veľké očakávania, ale na druhej strane som rád, že sme sa s ním stretli v prvom zápase, musím priznať, lebo možno oni budú ešte v neskorších fázach turnaja, môžu ešte potrapiť iných superov, takže som rád, že sme s nimi hrali prvý zápas a že sme ho takto zvládli. Ambície máme ako každý rok, proste by sme mužstvo naučené na minimálne semifinále, na štvorku, lebo ten minuloročný výbuch, čo sme skončili vlastne tretí v skupine a hrali o 5. miesto, ktorý zápas sme zvládli, tak je pre nás neúspechom. Ako 5. miesto chceme sa vrátiť naspäť do tých pozícií, ako sme boli po minulé roky a to bolo vždycky tá prvá štvorka. Až dá sa povedať, že možno aj bedňa, prvá trojka by som povedal. A toto predsavzatie Bukyho sa takmer vyplnilo nad očakávanie, veď v finále turnaja patrilo im a večnému rivalovi FC Pišta. Zápas to veru nebol veľmi príťažlivý. Prednosť dostala disciplína a ani jeden z finalistov nechcel urobiť chybu, ktorá by ho stála šancu stať sa víťazom a aj preto sa skončil bezgólovou remízou. Rozhodnutie prišlo až pri strelách na prázdne brány. Víťazstvo v tomto finále zabezpečil pre FC Pišta Robert Kačenák. Finálového súpera sme mali v podstate domáce mužstvo, dlhoročné vlastne. Myslím si, že doplnili to s nejakými mladými hráčmi a boli dosť dobrí a bránili v podstate. My sme ich do ničoho nepustili, oni tiež nás, takže fakt to bolo o tých 11-kách, alebo v podstate tých striel na celú plochu a tam sme boli šťastnejší. Tentokrát namiesto Rastia Salbota sa prezentoval oslavenec. Áno, pán Robert Kačeniak dneska hral fantasticky, rozhodol aj nejaké zápasy predtým v skupinovej fáze, dokonca premenil 2 tie pokutové kopy, takže a oslavuje dneska okrúhle narodeninky, takže paráda.
presne na začiatku sme si povedali, o čo tu ide. Pišta mal veľmi dobrých strelcov, tých bolo treba vykryť. To, že mi ani dokonca nedali šancu, aby som sa prejavil ako brankár, to bolo dobré, aspoň ma to nebude toľko bolet, ale v každom prípade ten zápas bol takticky zvládnutý veľmi dobre. To, že sme nedali góla, ani nedostali výsledek, skutečne vabank, penalty, vabank, mohlo to výjsť, na budúci rok možno to bude lepšie. V zápase o 3. miesto sa stretli Arabi s mužstvom Doktory Myjava. Doktori v tomto dueli hrali veľmi takticky. Celý čas vychádzali zo zabezpečenej obrany a každé zaváhanie Arabov, ktorí hrali až príliš otvorene, nekompromisne trestali. Nakoniec výsledok 1-5 v prospech Doktorov hovorí za všetko. Marek, tak Arabi sú takým tradičným účastníkom tohto turnaja a dnes ste hrali na záver zápas o 3. miesto, ktorý vám asi zrejme podľa vašich predstav celkom nevyšiel. Z môjho hľadiska, ak som sa na to pozeral, vy ste hrali super, strelali góly, takže kde sa stala chyba? No, tak v prvej rade bez brankára sa vyhrať nedá, ja som im to slúbil, že im to naložím, keď už to mám povedať. Ale nie, naozaj, nedali sme gól ani z najčistejších šancí a nedalo sa s tým viac už na konci robiť, neboli sily v poslednom zápase. Bol tam síce ten kontaktný gól, ale v zápäti zase protiútok. To s tým nenarobíme nič. Už bola kedy pred 20 rokmi, tak by sme tu roztopili asfalt, ale dneska už to nejde. Dobre. Vaši spoluhráči vás označili za najväčšieho Araba v tíme. Čím to bude? Že som tam zostal asi najdlhšie. A ešte z tých ďalších, ktorí tam nie sú, alebo dneska tu nie sú, tak z tých som tu ja najstarší. Z tých, ktorých tu sme, tak som tu najstarší v tom mužstve, alebo to arabské ponímanie toho futbalu v Devinskej došlo so mnou do tohto tímu, ktorý tu teraz hráva. Vy ste hrali vysoko takticky a každú chybu súpera ste prakticky 100% premenili, takže to bolo až priam šokujúce pre nich chuďaci, oni sa natrapili a horko ťažko teda ten jeden gól dali. V športe bývajú aj prekvapenia, aj úsmevné záležitosti a taká úsmevná vec z toho jedného zápasu bola, že všetkých 5 gólov sme dali my, aj sebe, aj superovi, takže to bolo tých 5 gólov radosnejších. Najlepším strelcom turnaja s 8 presnými zásahmi sa stal Kamil Beňa z Buky tímu. Ste takým tradičným strelcom na takýchto halových futbalových turnajoch? Tak hrávam útočníka bežne, čiže góly dávam, ale že by som nejak extra stále vyhrával, to nie, no tak dneska sa to podarilo, som rád, no len škoda, že sme nevyhrali ten turnaj, no ale aj druhé miesto poteší. Zrejme by bol pekný aj ten 9. gól, keby padol v tom rozstrele na tie prázdne brány. Tak, no. No, netrafil som, škoda, nevadí, no. Hovorí sa, že aj majster tesár sa utne, ale toto bolo skôr asi o šťastí zrejme takéto veci, lebo to fakt akože trafiť z tej vzdialenosti tú prázdnu bránu, neviem, no. Tak trošku o šťastie, trošku aj nervičky samozrejme, lebo všetci sme chceli vyhrať. Takže tak, no vyhral ten, čo mal presnejšiu mužku, tak by som to povedal asi, no. Konečné 8. miesto v turnaji sa ušlo o formule. 7. miesto si vybojovala Zelenka, ktorá nevydržala do slávnostného vyhlásenia a tak cenu za ňu prevzal Štefan Selepčený z FC Pišta. 6. skončila Elza. O stupienok vyššie, teda na 5. mieste, skončil nováčik turnaja Fragolino. Nepopulárnu 4. pozíciu obsadili Arabi. Dobre, 4. miesto s odstupom času, ako sa na to pozeráte? To je veľký úspech, to je také pravidelné naše. 4. miesta bereme, kade chodíme. Bronzovú priečku si vybojovali Doktori z Myjavy. Nás teší to, že vlastne tí naši súperi sú o generáciu mladší, majú polovicu rokov ako my, ale súťaživosť a taká
zrelosť v nás zvíťazila, ale u nich rýchlosť a pohotovosť a dravosť, ktorá sa v týchto zápasoch veľmi spájali do jedného celku a do príjemného dňa. Prvenstvo v turnaji tesne ušlo Buky týmu a teda patrila mu druhá pozícia. Na začiatku nikto nedoúfal, že sa vôbec dostaneme možno až do finále. Som si skoro istý, že ten mančaft, ktorý došiel dneska, byl skutečne omladený o dobrých chlapcov. Musím vyzvednúť vlastne jediný, že boli kráľa strelcov. Ten vyhral vlastne v podstate celý možno, že aj turnaj nám. Aj keď samozrejme nechcem nejakým spôsobom ponížiť ostatných, ale vidíte, už aj šediny sa ukázali, takže stáří, keď sa skloubí v podstate s mladosťou a dravosťou, tak sa to dá zvládnout. 27 rokov sa tady trápiť, viete, ja som dneska slúbil chlapcom, že síce skončím, ale chtěl som hrať konečne proti svojmu synovi. Nevyšlo to, bol v manšafte, ktorý vlastne v podstate skončili na 5. 6. mieste, 5. 6. ale nepodarilo sa mi to, takže vlastne na budúci rok musím prísť znova. A tým pádem zaručujem postupnosť tej 3. desiatky, ktorú chceme naplniť ako usporadatelia a verím tomu, že sa nám to podarí a že vydrží zdravie a že sa nám bude tak dariť, jak dneska. A že to Pištu, což vlastne je naše Ačko, nakoniec prekonáme a dáme mu konečne na frak. A dúfam, že tento rok nájdou ten putovný pohár, čo stratili minulý rok a znova sa obnoví tradícia, že sa bude proste dostávať putovný pohár do vlastníctva až po 3-5 víťazstvách. Víťazom 27. ročníka futbalového turnaja o putovný pohár riaditeľa základnej školy Ivana Bukovčana sa stal FC Pišta. Ten prvý zápas sme prehrali a mužstvo som povzbudil, lebo som im povedal v podstate, že vždycky máme jeden špatný zápas a keď si vyberme ten špatný na začiatku, tak je to vynikajúce. Takže išli sme od zápasu k zápasu, dobre sme hrali. No a na úplný záver reportáže tu máme krátky pohľad na úroveň turnaja od hlavného organizátora. Myslím, že turnaj dopadol celkom fajn, boli dobré zápasy, boli horšie zápasy. Rozhodcovia dneska aj podali jeden výborný výkon, sa mi veľmi páčili, ako pískali dneska aj zápasy. Myslím, že to malo si zachovalo tú svoju štandardnú úroveň, aká bola. Troška mňa osobne sklamal v finále. Finálový zápas ma troška mňa osobne sklamal. Čakal som väčšie tempo, väčšiu vervu o to víťazstvo, ale z obidvoch hostov to bol taktický boj a tie penalty to je o náhode, o šťastí.